Čaute ľudia, nového videa a dneska máme tu Forzu. Ako vidíte, mám BMW M3 Competition Sedan 2021. Je to auto za 20 miliónov. Mám takéto auta. Mám 40,6 milióna, mám level 49. Moje auta sú takéto. BMW, Acura, Ariel, Aston Martin, Audiny mám nejaké. Potom mám toto bac. BMW M8 Competition Coupe, M5, samé BMWčka, tieto dve mám isté. Divo, Bugatti Divo, také rachotiny potom. 3 Ferrárka, ešte mám v aukcii nejaké. Mám dodávečku, DHL-ko, to je nejaký, neviem ani, že to mám. Mustang, nejaké Formula drifty, Geneside Venom GT, moje najrýchlejšie auto. Ale potom tu mám ešte rally a drifty. Tuto mám Chevrolet, 6 Chevroletov, Corvetta. Nejaké korvety mám. Jaguar a Lamborghini Huracan Evo od Munika. Mám ho 3-krát. A Huracan STO. Potom mám ešte také Mazda, McLaren, Mercedes, ja tie nenávidím, takže sa ich snažím predávať. Keď mi padnú, tuto mám Nissana. Toto mám moje najviac výkon, 1305 kW. Nechápem, nejaký bug, asi. Potom mám veľa Porschátok. Potom mám Supra a Golfik. Ja mám presne, že 100 dač aut a v aukcii mám aukcie. Predávam limuzínu za 1 milión. Toto som ešte predávam. Tak akurát som dal. Toto Ferrari nikto nekúpil, ani toto, ani na to. Neviem, toto je buk, že tam je 12 miliónov. Mám koľko aut? 121 tuším. Pozrieme sa. Mám 124 aut. Dobre. Ideme teraz na Festival 16. Ja robím tohto Jaguara. Toto ani neviem, že to mám splnené, ale ako. Ideme na Jaguara. Chýba mi jeden bod. Takže keď to opravili, lebo on to bol brutálny bug. Takže teraz idem na toto. Sem. Počkej, Alka ma to dá. Toto, tento. Dobre, ideme s mojim BMWčkom. Sa ideme tam pozrieť. Kúpil som si deluxe verziu za 45 €, keď bola zľava. Než by stála 60 €? Nie, 60 € klasická verzia. A deluxe 70, 80. Tak som si počkal na zľavu. Tak som si ju kúpil za 45 € ešte aj deluxe. Nie. Dobre. Budem dávať videá z Forzy. Ale aj nejakého eliminátora občas, ale ja mne sa vôbec nedarí v eliminátorovi. Mám online, akože mohli by písať do toho, keď si kúpiš deluxe, že ti to dá online. Oni to tam nepíšu, že deluxe verzia, tam píšu iba Car Pass. A nie online. A viete, čo je na to najlepšie? Že v premium verzii není online. Kamoš si kúpil premium verziu, on nemá online. Takže či to je nejaký bug, tak mi napíšte do komentárov. Alebo ja fakt neviem. Najprv som mal jeden účet, ale tam som, neviem, tam som nemohol mať aukcie ani nič. Takže som si spravil nový účet. A už mám lepšie, a už som dobrý. A nie dobrý, ale ešte už som lepší než na tom určite. A už šoférovaním som napríklad.
ideme teraz sa na to pozrieť. Moje daily auto je toto BMW M3 Competition Sedan 2021. Mal som BMW M4 Competition, ale to je krátke, to sa mi moc nepáči, tak som si radšej kúpil toto. No nekúpil, ale nedostal, ale cez ten ticket som si ho zobral. Za free. Doriti. Sorry. Čo? To ani neviem, že toto mám, toto. Baja. Bajajajo, bajajajo. Tutut. Idem sa na teda pozrieť. 1,4 km. Možno budeme mať dneska aj tú autičku, bol by som rád. Barák mám tento tu Casa Bella a potom ešte som si kúpil tento barák za 1,5 milióna a tamto sa vyplatilo. Tam máte 5 super zatočení kolem šťastí a dvojnásobné body. Tak vyplatí ten barák aj za 1,5 milióna. A keď máte premium, tak ho máte za free. To sa ešte viacej vyplatí, ale radšej za ten 1,5 milióna ako si kúpovať premium, aby som mal za free barák. Hrám na ovládači, lebo na kompu, na klávesnici sa to nedá hrať. Ukáž, ja už mám 7 bodov. Boom. Dobre, ideme na toto. Level Speedway. Rýchlostnica stále. Čo? Wait a minute. Počkaj. Tu, toto. Vhodná auta. Obmezení. A8. Moderní masku. Modern Muscle Car. Hľadáme Modern Muscle Car. A800. Modern Supercar. Classic Muscle. Modern Muscle Car. Áno, tuto, moderný Muscle Car. Toto má väčší výkon, to je lepšie. Ideme na to. Pekný točík. Má... Nie. Prosím povedať, že tam máme mať aspoň A800. Yes! Dobre. Ideme na to. Aha. To je iba jeden závod. OK. Ideme tak jazdiť, ideme závodiť. Ja, môj kamoš, XXGamer.sk má, že 92 miliónov vo Forze. Ja to nechápem, jak to mohol mať. Lebo on dostal dve Audi RS6 2021 za free. Darček dostal. Potom ešte dostal, nedostal, ale to si našetril hento. Na to auto, jak sa to volá? To Prostok Camaro na to Drag Race. Tu je ten kopa hnoja, to je jeho účet. Ale on má štandardnú verziu. Ja nemám. Kámo, ale vôbec ja ich neviem predbehnúť. Ja som si ho mal predbehnúť. Aha, no to nejde predbehnúť. Neviem, ak sme tak v zákrute môžem predbehnúť. To driftuje ako hovado. Kámo, jasné, wallride. Dík. Jasné, že do driftu idem. To ťa predbehnem, teba. Kámo, oni sú proste všetci za sebou, to je na to najhoršie. No, prečo by to bolo mi najhoršie? Ja ich vždycky búram, aby sa nemusel brzdiť do zákupu. Kámo, dobre sme ich zdrhli. Kámo, ja čo robím?
Bože, ich potrebujem predbehnúť. Poď. Yes. Ešte teba. Poď teba. Dobre, poď. Yes. Nie. Kamo, vy ste za... Mňa to vytočilo. Nie, nebudeš ma predbiehať. Nebudeš. Nedovolím ma predbehnúť. To si dovolíš ma predbiehať. Kedy svet videl toto? Čo predbiehať mňa? Poď. Už som vám zdrhal, chlapci. A vy vás tam dobehnete. A už nie. Už vás ani nevidím na minimum. Už vás vidím. Ale to už ma nestíham. Poď. Yes! Nie! Dobre, nevadí. Vadí. Nebudete ma prebiť. Nie! Už idem 5. kolo teraz. Teraz. Idem 5. kolo. Už nemôžem dobre stať. Poď, nech mi kúpi doč. Dobre. Ježiš, že som sa nekúkala na bok. OK, a toto bude cieľová rovinka. Poď. A cieľová rovinka. Tu. OK. Si v cieli první. A poď. Dostal som to auto? Prosím. Či mi to dal body. Yes, áno. Poď, zatočný superkolo. A poď, normálne ešte. 55 000. Na tým, poď s tým Huracan Performance a na tým štuka. A poďme 35. A poď. Poď. Dá mi to body? Poď. Haló? Áno. Mám, ja to odfotím kamošovi, že ho mám. A napíšem mu, opravili to. Lebo my keď sme robili, tak my sme to nemohli. A ja sa budem snažiť robiť aj na tú priepustka do zákulisia Horizonu. Neviem, asi hej. Počkaj, to mám 5, 10, 15, 20, 23 bodov ešte môžem získať. No, mám akurát 23. A to auto dám do rovno, lebo teraz sa môže predať za veľa. OK, nič moc. Zbierka aut. Bum. 5000. Ešte za toho zoberiem. Bum. Ukáž mi to autičko. Toto nie. Kde je? To je Jaguar. Jaguar, Honda, NSI, Chevrolet. Jaguar. Tu. Za 225 000, ale v aukcii bude teraz podľa mňa za 20 miliónov. Hey General, I have drivers saying they want to avoid the stormy conditions this season, but I suspect they're just avoiding playlist races against you. Dobre. Ideme sa teleportovať. To je dobre. Ja keď som neurobil tú nejakú expedíciu, tá kaskadér, ja som tam úplne prázdnu mapu a teraz to mám plné, jak hovado. To je hrozné. Takže nechám asi v klasickom stave. Ja sa pozriem, už som level 50. Aukcie, spustiť aukcie, kde mám BMW M8. Ja môžem predať za 20 miliónov, hento BMW, škoda, že ja nechám. To je prvá kráska. Tu je Jaguar.
Jaguar. Iba za 1 000 000. To predám, ale dám tam 200, dám tam 500 000 na 24 hodín. Ja tieto auta predávam. Lebo majú malú hodnotu, celkom 1 000 000, 6 miliónov. Tie 20 miliónov ja tiež predám, lebo aby som mal lásky. Áno, ukážte sa moje Huracán, Evo. A ja ich nechcem dať do aukcie. Ideme si do neho nasadnúť, idem vás ukázať Múnikom. Múnik. Ja som mal ešte aj SPZ-ku, že je Moon. Teraz má. Že Moon. Ja som ju mal tiež. Mám úplne všetko, okrem interiéru. Ten interiér tuto je taký iný. Počkajte. Počkaj, dám si silnejšie zvuky, aby ste počuli ten motor. Dám to na max a budem ticho. Idem niekam preč. Vejde si na? Počkaj, jaký tam mám motor? Počkaj, vypínam zvuky. Ja som sa odfotil. Bože. Takto, počúvate. Čo na to hovoríte? Za mňa fajnový zvuk. Ale mám ešte aj niekde iné ten zvuk. Ja ich mám viacero, to je ten problém. Jak mám Karpas, tak 2 mám za free, ale 3 už nie. Vy máte ten istý. Tak toto bude tu. No ukáž to. Jej. Poď. Toto bude mať ten dobrý zvuk. Či? Jo. Taký tichší. A ešte sa pozrieme, aký má zvuk STOčko. Mne sa moc STOčko nepáči, ale v tejto farbe, tam ešte tá oranžová. Ja radšej bielo-modré. To mi príde ako najkrajšie. Počúvajte. Ten istý zvuk. OK. Vypínam zvuky. No, neupínam, ale dám si ich slabšie. Dám to na nejak 20. Ložiť. Ideme na to. Aby som išiel teraz. Kam ideme? Nejdeme už nikam. Ja si myslím, že pre dneskajšie video to mohlo byť všetko. Dajte like, odber mne. Komentujte, lajkujte. Čau.